syna, začula žena jedného jasného rána, ako niekto zaklopal na jej dvere a nazýval ju mamou. Čas smrti 12:00 bol presne čas, kedy Jane a Sean Williovci stratili svoje jediné dieťa menom Joan. Priviezli ho do nemocnice rovno z jeho školy potom, čo ho poštípali viaceré včely a utrpel anafylaktický šok. Joan narušil včelí úľ, ktorý sa nachádzal na školskom pozemku, a tieto nahnevané stvorenia mu dali pocítiť svoj hnev. To malo za následok nešťastnú stratu Joanovho života. Keď zavolali Jane a jej manželovi so zdrvujúcimi správami o ich synovi, bolo to, ako by ich niekto oblial studenou vodou. Obliekli sa a hneď sa ponáhľali do nemocnice za Joanom. Slečná Williová, obávam sa, že mám pre vás zlé správy. Váš syn bol účastníkom strašnej nehody a bol prevezený do nemocnice, povedala riaditeľka školy, ktorú Joan navštevoval. Znepokojení rodičia prišli práve vo chvíli, keď sa lekári vzdali snahy ich syna zachrániť. Keď vyšiel lekár z pohotovosti, Jane k nemu pribehla a chytila ho. Povedala mu, že sa tam musí vrátiť a skúšať to ďalej. Vykríkla a začala s lekárom mierne triasť. Manžel Jane bol po celý čas po boku svojej manželky, ťahal ju od lekára preč a robil všetko preto, aby sa sám nezrútil. Je koniec, Jane, povedal Sean, pričom mu vyhrkli slzy pri pohľade na telo ich mŕtvého syna. Táto tragédia manželmi otriasla a trvalo im väčšinu časť roka, kým upratali Joanovú izbu. Aj po takom čase by sa Jane rozplakala za každým, keď sa téma smrti ich syna objavila. Jej manželovi sa darilo lepšie, no pravdou bolo, že kvôli smútku stratil kúsok seba. 2 roky po príšernom incidente počula Jane niekoho klopať na dvere a keď sa opýtala, kto to je, počula detský hlas, ktorý povedal: Mami, to som ja. Jane vedela, že to nemôže byť jej dieťa, no aj tak sa ponáhľala otvoriť vchodové dvere. Keď ich otvorila, nebol tam nikto, no pri pohľade dole si všimla malú obálku adresovanú jej a jej manželovi. Len som si to predstavovala? Nie, niekto tu musel byť, pretože obálka by len tak nespadla z neba. Jane sa ešte raz poobzerala po niečom nezvyčajnom, ale keď sa už nič neobjavilo, zdvihla obálku a vrátila sa domov. Na obálke bol lístok, na ktorom bol napísaný názov ulice 813 Edward Avenue. Čo je to? Spýtal sa jej manžel a Jane zrazu otvorila oči. Bol to len sen, ale Jane vedela, že to muselo niečo znamenať. Len čo sa jej oči rýchlo otvorili, Jane vyhrávala pero a papier, aby si zapísala adresu, aby na ňu nezabudla. Nasledujúci deň zašla Jane do obchodu s potravinami. Táto aktivita pre ňu znamenala niečo, čo ona a jej zosnulý syn robili a bolo to pre ňu celkom príjemné. Avšak teraz to bola len nutnosť, ktorú chcela mať rýchlo za sebou. Keď prechádzala Jane uličkami so svojím nákupným vozíkom, uvidela niečo zvláštne. Bol to veľký leták inzerujúci služby obchodu s detským oblečením a na ňom niekto načmáral rovnakú adresu, o akej sa Jane snívalo, teda 813 Edward Avenue. Zdalo sa jej zvláštne, že na túto adresu narazila hneď potom, čo sa jej o tom snívalo. Jane sa vrátila domov, aby sa so všetkým zdôverila svojmu manželovi. Počas večere mu povedala o sne, ktorý sa jej minulú noc sníval. O čom bol ten sen? Spýtal sa Sean. Jane mu odpovedala, že počula niekoho klopať na dvere a hovoriť detským hlasom. O adrese na lístku a o tom, že videla rovnakú adresu napísanú v obchode s potravinami. Určite to niečo znamená, ale nemyslím si, že je to dôvod na obavy, povedal Sean. Rozhodne nie, len si myslím, že sa budem cítiť lepšie, keď budem o tej adrese vedieť viac, pretože mi ten sen pripadal ako predtucha, Jane priznala. Sean bol skeptický, ale svoju ženu podporoval. Dobre, Zlatko, po večeri môžeme urobiť prieskum, povedal. Keď boli všetky riady umyté, manželia si sadli za počítač a začali vyšetrovať. Hľadali na internete spomínanú adresu a zistili, že je spojená s pestúnskou starostlivosťou. Ďalší výskum odhalil deti, ktoré mal sirotinec v tom čase vo svojej starostlivosti a adresa viedla k jednému chlapcovi. Jane so svojím manželom nasledujúce ráno mierili rovno do sirotinca, aby sa s chlapcom stretli. Jeho meno bolo Simon. Stratil rodičov pri autonehode a mal autizmus, ktorým je veľmi ťažké fungovať. V skutočnosti nehovorí s nikým, iba so svojím imaginárnym priateľom a je odhodlaný vybrať si svoju adoptívnu rodinu sám. Čo to znamená? Spýtala sa Jane zvedavo. To znamená, že adopciu tu robí Simon, nie vy dvaja. Och, nie sme tu preto, aby... Sean začal hovoriť, ale Jane mu skočila do reči. Chceli by sme sa s tým chlapcom stretnúť, povedala. Hneď ako vošli do miestnosti, sa pozrela Jane na Simona a pochopila, prečo mala ten sen. Tento chlapec potreboval domov.
Zakladateľka sirotinca, ktorá sa predstavila ako Mia Cochrane, manželov nechala, aby mohli stráviť s chlapcom viac času o samote. Hneď ako odišla, zdvihol Simon oči od hračiek, s ktorými sa hral a prehovoril. Môj priateľ hovorí, že ste dobrí ľudia a že už nechce, aby ste boli sami. Jeho slova Jane a Shona šokovali. Tvoj priateľ? Áno, sme sami, Zlatko, ale Jane začala hovoriť, no Simon vykrikol meno Joan. Povedal, že sa volá Joan. To bolo všetko, čo potrebovali manželia počuť. Hneď v ten deň začali proces adopcie a v priebehu týždňa už Simon býval v Joanovej predošlej detskej izbe. A tak pomohol zosnulý syn svojej mame spoznať jej nového syna. Jedného dňa počula Jane znova klopanie na dvere a počula hlas, ktorý hovoril: Mami, to som ja, ale tento raz to nebol sen. Bol to jej syn Simon, ktorý sa vrátil zo školy. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.